Gebo! Už ma to ide? Hej. Máme 15 minút pred začiatkom zápasu a nasádzame sa v Kauflande. Ideme kúpať... Ešte sa nenachádzame, sme pred Kaplandu. Máme bol sa v Českej republike, kde robíme nervy všetkým spoluobčanom, aby sme ukázali, že proste my na to máme. Našim českým bratom. Ty sa na mňa pozerajú, ako keby som prišiel do Slovenska. Dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý deň. Tak si Karlo, to je tam, naozaj. A není vidno, bratku. To ti poviem, Kaplan. Dobre. Bony. Rozpočet je malý. Došli sa 8 korun, máš. Lorenzo, kde si? Ja už mám. No. Činať. Správaj po slovensky, keď sa ani Slovákom. Počkaj, aký... 229, no čo, 24, čo ti poviem, bratku? Si robíš srandu, hej? Čo je to trúbka, Isus? Jaká? Neviem, to trúby, no. Čo to bolo? Tu je. 70 korun, nemáme na to. Teba. Wiem. Prečo? A máš víno? Môžem vám to tak vysypať, aby mi to toto. Ja som Junák, to volala. Ježišmarja. Ty rarine. No, to sme To rozbili. sme rozbili prasiatko na dnešný večer. Paráda. 30, 40, 1, 2, Rozpočet stačí. 68 korun sa vám zvyším. Trojka. Hosa. Hosa. Povedz nejaký príhovor, brat. Slovensko to vyhrá. Tu kedy... Fandíme! Nedostaneme na piču. Ty povaj to. Ja mám po piči, ty vole. Keď sa! A ide sa minul na začiatok zápasu. Slovensko, Slovensko, ja, Slovensko.